people, vítam vás z nového videa. Ospravedlňujem sa, jak vyzerám. Áno, je toto moje poprvé video a áno, budem vás volať Hi People, lebo môj kanál sa volá Hi People a na WhatsAppe. A už, no proste je to toto prvé video a ospravedlňujem sa, ale som v pyžame, mám odporný účes, ale je 21:42 a nemám momentálne hodiny, iba tuto mám hodinky, ale to nemám momentálne na sebe. Takže asi nejak tým pádom, nejak tak. A no proste napadlo ma, lebo Zojka, moja kamarátka, čo už ste videli asi 3 alebo 4 videá, čo som z toho vydala, ohľade tých SMS-iek a proste, ja som sa jej raz pýtala, že či by mi dačo pokupovala z Essence, hocičo, až random. A inak toto nie je pre Zojku, hej, tak Zojka, nepozeraj toto, prosím ťa, video. Zojka Bobulka, ona vie presne, kto to je. A áno, nemá priezvisko Zojka Bobulka, či Bobulka, ale ja som jej tak vymyslela meno. No proste, takže toto Zojča daj a vypadni z tohto videa. Nie, že vypadni, ale choď prosím ťa preč. Jak točím to, ja vám poviem, kedy som to točila, hej, takže jak tak Zojči napíšem a snad si toto videjko nevšimne, ako na videách. A ja dám ešte toto na referenč, či jak sa to volá ten na tapetu, že, jak sa to volá, že toto nie je pre Zojku, hej. No a proste, takže, že som jej povedala, že ak by mi len tak kúpila niečo od Essence, a že nejaké produkty, ja som jej poslala, aké produkty mám. A neviem koľko vecí a ja som jej za to povedala, že jej urobím nejaký boxík s mega dobrými vecami. No a práve teraz som jej včera hovorila, včera sa mi zdá, proste včera alebo prevčerom som jej povedala o tom. A ona, že no, fajne, že no, dobre. A že mám ti za to vrátiť peniaze? Netreba. A takže ona mi ide dať čo pokupovať od Essence a mám za sebou Messiho dres, ale ono je 19-ka. A to Messi nie je 19-ka. Takže nehejtite ma, moji rodičia mi nechcú kúpiť Messiho dres, hej. Takže asi nejak tak. Takže mám tu túto krabičku. Tu som dostala na Vianoce od Ježiška. A bol v tom, že mystery box a takto to nejako vyzerá a ono to je taký zaujímavý tento, tá krabica je znútra špinavá. Nemôžu to túto kúpite. Tuto, hej, fuj. Takže mám nápad, že tam dám nejakú výplň. Dneska som urobila velikánsky poriadok, takže a povyhazovala som práve takú vec, čo mi treba, fakt. A rozmýšľam, že dám papier, alebo vreckovky, ale vreckovky používam, lebo som trošku nachladnutá, alebo toto, ale to je šál. Počkajte, to skúsite. Môžem mať aj gratis šál, hej. To aj podľa mňa nebude vadiť. To je celkom fajné. Tak ja dám pod to tie, roztrhám papiere a dám na to aj šál, hej. Dobre, tak idem roztrhať papiere. Fuj, to je spevacka toto. You called my all, you told, make you happy, you better. To si vymýšľam, hej, ja inak viem, celkom, neviem, či viem ako pekne spievať, ale v sebe sa počujem pekne, ale neviem ako tu papiere. Tak idem roztrhať. Special edition je copy. I leave a closet with the lemon as hotty. You wanna think another mess is loving me. I'm getting her on a stable like a sipsy. That boar's sticking in the car. Baroatu. Alebo takto, teraz som sa vysmrkala a napadlo mi, že ma štípe nos. Napadlo ma, že tie papíry dám preč a dám to iba takto, hej. Tak idem tam poskladať nejako. I together. Keby dačo, čo ste fanúšiky Billie Eilish. Ospravedlňujem sa, ja moc Billie Eilish nepočúvam. Fakt sa ospravedlňujem. Nie som jej fanúšička, ale keby mi dali otázku, že buď Billie Eilish alebo Taylor Swift, tak si vyberiem Billie Eilish, hej. Nič nechcem hovoriť, nechcem nikoho uražať, fakt, ale nikoho proste nepočúvam, iba keď tak Michael Jackson alebo Blackpink alebo K-pop proste. Deti sú deti, hej, generácia Z sú predsa rozmaznaní, že iba s týmto make-upom vôbec nezmieram.
No a proste, asi tak, ospravedlňujem sa jej, neviem text. Jak tak, keď sa budete nudiť, tak neviem. Kamarátka mi napísala, a nie zle, čo to není, ale ona už, neviem, asi spinka. Pri takom čase neviem, lebo, neviem. Dobre, takže neviem, takto som to vymyslela. Hej. Takže, dobre. Mám v pláne, ideme dať ten šálik, hej. A môžem aj do toho šálika dať čo pribaliť, ale neviem ako. Ja vôbec neviem ako. Že nejako to iba proste tu podávam nejako. Tak. Wow. No to, celkom je to fajné. Tak. Nedá sa mi otočiť takto kamera, keď natáčam. Tak toto vyzerá. No, dobre. Lisuje sa to. Ako prvé, neviem, kedy sme to boli, pred týždňom skoro, som kúpila takýto balzám. Som chcela, že pre karabatku, hej, to. Som chcela kúpiť len tak balzám, lebo ešte nie je nepoužitý, len tak iba som ho očúchala, že voní, hej. Som išla do čínskeho a proste išla som pozerať lesky a mňa napadlo, že si dačo kúpiem a zistila som, že vidieť tak, jak idem dačo nejaký mystery box alebo dačo robí, tak sa mi toto zinde. Tak je tento jablčkový, je nepoužitý, len má taký divný tvar. A som ho jak tak pre istotu, že umývala. On to vypadá, keby bol použitý, ale ja som to oškrela o toto. Takže nie použitý, iba som ho umývala jak tak v reckovku, lebo viete, že neviem, či je použitý, ale predsa v tom čínskom oni si... No proste tak. Takže pre istotu som ho umýla, hej. Tak ten môžem zabaliť medzi tieto vlásky, alebo čo to je? Vlásky, to znie fakt divne. Vlásce. Tak som zabalila cez toto. Ono to reálne vidno, ale ja mám predsa takú divnú kameru, ja chcem nový mobil. A keď hej, že ja mám už skoro ten, no. Hej, 2 roky ho mám, tento mobil a je úplne hrozný. A som rada, že mi na tom zvláda Roblox, len momentálne 90 ten, neviem, jak sa to volá, 99 či 99, a proste je taký kanibal, asi mister toho vraví kanibal. Dám tam toto, len to idem najprv pomývať, počkajte. No, na hovno som to umýla, nevadí. Je to nejak takto pomývané, no, toto mi nevadí. Toto zavriem a dám jej to pod toto skovám. Tak. Ďalej mám pláne jej dať lak, ale teraz neviem ktorý. Počkaj, mám v krabičke. Už dávnejšie som premýšľala, prečo by som to dala, len moja kamarátka Emča Bobulková, to je tiež, neviem, či som už hovorila, asi už nepamätám o nej. Proste som hovorila, ja už sami neviem. Proste neviem, či som o vás hovorila, čo mi napísala, neviem, či som spomenula meno, už si nepamätám. A nemám IQ hodicí okolník, hej. Ona pracovala v našom e-shope Elemental Star a Elemental Sun. Ja som si zvykla na nový e-shop, že Tropical Star. A ono to je tu napísané, ale ja to chcem nejako pomazať, takže idem zobrať nejakú fixku. Ja to neviem, či to pôjde zamazať, ale asi nie. A je v tom lak. Ja by som vám ukázala aký, ale teď to nejdem otvárať. Mám tu ešte jeden nápad, ale tým som to robila. Idem skúsiť týmto. Nie to, počkajte, idem to zamasať. Nerehoďte sa mi, ale mám som to fakt narýchlo, tak to vyzerá. No, aspoň, že to nejde prečítať, ale teraz dáme nejaká divná konzervácia, hej, konverzácia. To mám v pláne dať... So come in and I'll take you hype. This feeling so much I take my life. Blackpink. To som od nej dostala.
Ale nechám si to za pamiatku, že na nič nedostane. Mám tu v tomto tu čo, ale nie. To fakt nedám. To sú zababrené rúže ako vzorničky, hej. Viete, také malinké rúže, že testery. Som sa to naučila od Essence, lebo ja len iba Essence. Čakajte. Mám tu ani, čo sme upratovali, mám tu 3 liarda gumičiek a mám tu aj dačo na šperku. To nie. Môžeme dať tento náramok. Mám Pandoru. Dobre, to si zoberiem. A mám plne dať gumičku. I dám asi takúto hniedu, tak idem to zabaliť. No, rozhodla som, že dám toto. A to idem dať ostatné. To je poschovávam tieto gumičky, akože ten náramok tak ďalej to schovám, ale tieto gumičky idem dodať čo zabaliť. A dáme aj takú čelenku na hlavu. Našla som taký sticky notes. A je tu napísané moje meno a priezvisko, že 3. ročník, a tu to nejdem ukazovať. 3. ročník, ježiši, oh my god, všetko mi padá. Ja som to upratovala. Nože proste, a teraz idem do... nepoviem. Dám si tento shopping list. A môžem to takto zabaliť. Hej? Dobre. Idem to dať naspäť. Viem, je to zanepredné otrasne, no zanepila som to. A idem tam dať teda tú gumičku. 2 gumičky. Dobre, a idem to zabaliť. Mám to zabalené, je to ako squishy. Idem to dať do toho balíčka. Tohto spravím také srdiečko, ale neviem, a idem to tam dať. Neviem teraz, mám plne ten náramok zalepiť, ale nevadí, idem ho dať len tak vložiť. Túto kľúčenku, Betka si ju chcela zobrať, ale nezobrala si ju, takže neviem, takže je to jej chyba. Ono to je pozlatené, ale to som zlato dala ja. Ideme to tiež dať vložiť. Toto je najhlavnejšia vec, Zojča, prosím, na toto sa fakt nepozeraj, jak si to ostatná videla. Prosím ťa, na to sa fakt nepozeraj, prosím. Dobre, vypadni, ak to si videla, hej? Dobre. Ale inak, Zojča, jak si to už otvárala, tak predsa môžeš si to pozrieť, hej. Dobre, takže mám tu túto Labubu krabičku. Áno, krabičku, hej. Čo? Labubu krabičku. Hovno cítim, ale viem, že vonia. Teda voniam. Tú veckou, ktorú fakt potrebujem, lebo som chorá predsa. Trháme na pár kuskov. Tá vonia. Dobre. Áno, idú tam byť hodinky, hej. Toto. Zalepím, dám si pasku. Mám nožničky, ale... Tak to je to zalepím a áno, napísala som jej tam... je to utierka, hej. Máš to na počítač, prepáč, že som bola ticho, hej. Máte to na počítač, mobil, foťačík, okuliare, hlavne na okuliare, lebo to je na obrázku.
Je to hlavne na hodinky, ale môžeš to viacej krát použiť. Ale to už zle vidno. A je to tak, dám je to takto, lebo chápete. Dobre, idem to dať takto, dole toto. Potom tu dám tie hodinky. No ale budem podľa mňa extrémne happy. Takto je to dám. Sami slnko svieti, sme stále sprosté deti. Spravedlňujem sa za zlé výrazy, ale deti sú deti a deti sú stále iba smeti. Som hlúpa jak poleno. Rozmýšľam, ako to dám. Takto som je to nejako zariadila, akože hej, to sú tie dva. Napadlo ma, že teraz tam dám zase servitku. Ona predsa nebude vedieť, že dám do hodinky. Podľa mňa. Jak si toto nepozriem. A predstavte si, že nájde tam iba toto, dole sa nepozrie. A potom sa pozrie na toto video, čo? Mám tam viacej toho. No a teraz to už fakt nevidno. Napíšem jej tu, jak tak na mini papierik je. Pod týmto je dačo. Čakajte. Namyslela som, že pod vreckovkou je darček. Neviem, či to vidno, ale... No, dobre, dám jej to. Idem to navoniať. Tak. Jedno z toho. Dám takú, neviem čo to bude, ale čo z toho ešte bude. Asi. Tak. Také to dačo. Som z toho spravila. Dobre, zavriem to. A dám jej tu odkaz. Neviem, ukážem, že som tu napísala. Som tu zalepila, že toto si otvor ako posledné. Mne to dať. Ešte rozmýšľam ako, lebo nechcem, aby sa to moc pokazilo. Ale zmestilo sa to fajne. Dobre, a ideme teraz napísať dopis, hej, ale... No, dobre, ale neukážem vám ho, hej. Ja sa veľmi ospravedlňujem, ale ako to píše, tak neviem. Nezaplač. Neviem, napísala som zatiaľ to. Proste vypadajú slzy z očí. Normálne plače. Ja neviem proste. Raz, čo som písala jeden list, tak tiež som sa rozplakala a to bol taký veľký. A to bolo tiež o jednej spolužiačke. A proste, no neviem, vždycky, keď som písala z očí listy, tak ja som sa rozplakala. Neviem prečo, ale ja neviem. Netreba sa vysmrkať. Momentálne som to napísala.